začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Sa vás ľudia, vítam vás Andy Veľký pes u ďalšieho videa. A proste toto video není z GTAčka, aj keď mám na pozadí GTAčko a ho zrovna hrajem akože. Ale v skutočnosti ide skôr o také vyjadrenie. Ja viem, že je to už 2 týždne sa stará záležitosť alebo koľko. A vidím, že aj Dušan Daklok na to vydal video, ktorého sa to týka, lebo je Slovák, ale na druhú stranu sa o to až tak netýka, lebo žije v Česku. Ale v podstate, vezmime to, my sme Slováci a náš slovenský content je slovenský content. Ja neviem, ja sa do týchto tém väčšinou nestaram a nevyjadrujem, ale momentálne, ako viete, ja sa občas zvyknem presne ako Byron, tak ja sa na českú politiku, tak ja sa zvyknem vyjadrovať na tú našu Slovensku, ako ste si všimli na hlavnom kanáli. Teraz som ten content presťahoval na NDTV+, lebo viem, že mi to môže kanál hypnúť. A bolo by dôležité, keby som začal tie videá ešte aj shortovať, aby som si viac nabustil ľudí na tieto témy. Duchovno, politika, iné veci, NDTV+ je ako stavaný na toto. Bohužiaľ na NDTV to malo možno 30 zliadnutí a iné videá tam majú cestovku alebo do stovky. Takže mi to tam kazilo priemer zliadnutí na video, takže kvôli tomu som sa rozhodol to dať na sekundárny. Kde to dokonca, keď to ľudia nepoznajú tieto veci, lebo si zvykli, že sú na hlavnom, tak o tom nevedia, ale proste odkážem ich cez niečo na tento kanál. Urobím buď short, alebo čo na hlavnom. A urobím ten istý, dám aj na vedľajší a budem ich vlastne týmto spôsobom odkazovať. Ale v podstate tento vedľajší kanál nie je o tom, že je to iný produkt, proste je to to isté čo NDTV, len kvázi, aby sa ten obsah toľko nebil, tak som to rozdelil na 2 kanály. Ale inak je to vlastne o tom istom. To jak má Zek jeden svoj kanál a potom má kanál Zek Show, kde točí GTAčko, hej? Alebo podobné, ale vlastne on to má rozdelené na 2 kanály. Zedy a Lachty tiež majú rozdelené na 2 kanály, mali. Že GTA, CSGO a Zedy mal ešte nejaký herný kanál, kde mal iné hry. Ale tiež tam točil GTAčko, tak to nechápem. No a proste, ja mám jeden kanál, kde točím všetko. A druhý kanál je doplnok k tomu kanálu, ale proste patrí to, že som jeden tvorca, jeden content a tak ďalej. No, ale proste nebudem vám hovoriť, o čom tento kanál je. Proste, to je len taký dotaz, aby ste pochopili, že tí, čo sledujú z NDTV, kľudne môžu dať odber aj na tento kanál a že ich tu má čo čakať. Keď budem mať čas, budem natáčať na obidve kanály. Mám tam pravidelný interval nadstavený, čo sa toho týče. No a teraz k veci. Teraz Daklok vydal video o tom, čo sa na Slovensku stalo a proste, že nejaká slajda 17 miliónov či čo. Som to nechápal, o čo vlastne ide, pokiaľ som si to video nepozrel, ale keď som si to pozrel, no tak ja vám vysvetlím, o čo ide. Ide o jednu influencerku, alebo skôr youtuberku, ale keď som pozeral YouTube kanál, tak už tam nemá videá, len odbery, presne jak Zedy, akože videá označené za súkromné a proste na kanále nič nenájdete. Jedná sa o youtuberku, ktorú som ja nepoznal, takže neviem ako veľa o jej tvorbe. A viem akurát toľko o tom, že niektoré veci robila dosť dobré, niektoré neviem. Ale to viem vlastne len z toho Dušanovho videa, alebo toho, čo sa vyjadrila. A že nikdy nemala potrebu, že by niekoho okrádať alebo niečo podobné. Lenže viete, na Slovensku, a toto má viacere, jak tú danú tvorkyňu tohto všetkého, sa deje to, že momentálne politici, napríklad Šimečka, Matovič, Heger, Naď, aby sa vyhli zodpovednosti za to, že rozkradli Slovenskú republiku, sa navážajú do súčasných politikov. Ja viem, mne už neraz liečiteľka povedala, že politiku vôbec nemám riešiť, ale na druhú stranu je to jeden fakt a je otázka času, kedy sa obúvajú do môjho kanálu, pretože to sa teraz
deje na Slovensku, je len spôsobené tým, čo sa stalo im. A keď niečo by vyšlo v môj prospekt, tak by to týchto novinárov a všetkých, čo sú na týchto ľudí napadených a tých politikov sralo, že by Fico vyhovel alebo niečo podobné, alebo súčasná vláda, tak preto, jak by ich to zožieralo, keby niečo mne vyšlo v prospech, tak si uvedomujem, že by som tiež skončil v týchto médiách. Pritom samozrejme ja to viem ešte trošku ovlivniť, lebo mám kontakty v Markíze, hej, ale proste, alebo v Jojke, takže v skutočnosti stačí jedna správa do tých médií a oni sú v riti, ale na druhú stranu zase, kto vie, aj keď mám tie kontakty, či by tie televízie nechceli odo mňa za to peniaze, aby niečo uverejnili v môj prospekt, tak proste nemôžem sa na to spoliehať. Predsa médiá sú dvojsečná zbraň, takže aj kontakt v týchto televíziách není vždycky to, na čo sa dá spoľahnúť v dnešnej dobe. Proste, aj Daklok to v jednom videu povedal, proste kapitalizmus, no. Ja sa nebudem hrať ani so svojím kanálom, že je nejaká demokracia, keď sám viem, že o demokraciu sa tu nejedná ani náhodou, je proste kapitalizmus. A aj keď niekedy natočím video jak puberťák, ale sám mám 26 rokov, patrí medzi dospelých a tu je dôležitý fakt, ktorý zmieňujem. A niekedy musím žiť aj ten dospelácky krutý život a toto je jedna z týchto priorít, čo niektorí títo tvorcovia nevedia pochopiť a niekedy sa správajú divno, ale neviem, kam mi zmizlo auto, dobre. No, teraz som sa musel trošku sústrediť na hru, tak som prerušil, takže proste niektorí, jak táto tvorkyňa si to neuvedomujú, trebárs, čo o tom hovorila, že sa musí k tomu postaviť ako dospelý človek a nie ako decko. Ale na druhú stranu, chápem jej vyjadrenie, lebo viem, o čo sa jedná. A momentálne, kto sleduje na Facebooku Marcela Ďureka, tak to pochopí takisto, ako to chápem jednoducho ja. Proste tu o ničom nejde. Ako tieto volebné strany si tu riešia somariny medzi sebou vyslovene, ja som si všimol, že vlastne nám najdil kruh. Ja som v tej Safího od včera. Vlastne tieto strany si nadväzujú tými médiami a tak a využívajú každú somarinu, ktorá vyjde v prospech a každú chybu, ktorú akože urobí náš štát, ale v skutočnosti neurobí chybu a v skutočnosti ani nevedia, o čo sa jedná, prečo ten tvorca dostal toľko, len proste riešia kraviny, aby sa nejako zviditeľnili a aby ich ľudia volili. Proste na tieto veci netreba skočiť, len blázon na to skočí, ktorý žere médiá, ale v skutočnosti, ja neviem, mňa jeden učiteľ na Ivanskej, aj keď neviem, aký má politický názor, ale lebo mne sa zdá, že bol taký neutrálny, sa snažil byť vtedy za bývalej vlády a on mi vravel a viacerým, že majte sebakritické myslenie. Všetko, čo je v médiách, je nafúknuté, že proste nemôžeme tomu veriť tak, že pravda je niekde uprostred. A proste novinári samozrejme zneužívajú ten takt, že väčšinou a hlavne mladí ľudia nevedia seba kriticky myslieť. Však to je vidieť, koľko mladých sprostých protestuje, lebo nevedia seba kritiku. Proste nemajú seba kritické myslenie v nádeji, že pre Slovensko urobia niečo dobré, ale v skutočnosti je to len hlúpy puberťácky rozum alebo už aj dospelý rozum, ale v skutočnosti detský, ktorý nerozmýšľa nad tým, že v skutočnosti nejde o nič dobre pre našu krajinu, ale skôr o väčšie zločiny a o to, aby sa tu mafie mali lepšie. A v tomto prípade ja si to uvedomujem, lebo mám to seba kritické myslenie, ako filmárska škola je na niečo dobrá, ale proste trebárs médiá nemôžu povedať na Markíze, na Jojke alebo hoci kde aj dokonca na STVR, že Ficová vláda je najlepšia na svete, lebo to už by išlo o propagandu, chápeme sa, tak musia nastreliť nejakú vec aj proti nemu a tým pádom, či sa nám to páči alebo nie, ale proste ide o ten kapitalizmus, že to musia spraviť. Lenže
Viete, za bývalej vlády sa toto nedialo, že by kydali na bývalú vládu a tam už mám pocit, že išlo o nejakú tú cenzúru a vtedy to už bolo na hranici zákona, ale o tom sa moc zase tak nechcem vyjadrovať, proste nie je to momentálne podstatná dôležitá vec, je to skôr slajda. Skôr ide o to, že vtedy sa nevyjadrovali a diali sa vôbec rôzne veci. Niektorí umelci teda to vyjadrili, niektorí nie. Treba z Batány to vyjadroval z Mav Story alebo z Profesionálov a podobný a ďalší takí, ale bolo ich viac, dokonca aj Rytmus sa vyjadril a to Rytmus sa vo všetkom nemusím, aj keď som ho kedysi mal rád, akože Rytmus je akože pre mňa niečo, že v uberte som zžral Rytmusa, ale teraz proste jeho nový štýl sa mi nepáči, mne sa páčil starý dobrý Rytmus. Ale zase politicky sa vyjadruje ten Rytmus správne. No, Ego, ten sa vyjadril už predtým a mal za to postih, keď to vezmeme, takže ten sa tiež nevyjadruje politicky zle, ale kto do toho dostal? Zase opozícia v tej dobe a nie koalícia, aj keď bola Ficová vláda. Lebo kto to urobil, tú kauzu s tým CTčkom? Opozícia, nie? Takže proste, kto ho dostal do problémovega? Opozícia. Takže proste vždycky je za tým tá zlá strana. No, potom tu vidíme, že Jančura sa vyjadruje proti Ficovi RegioJet, ale na druhú stranu Jančuru chápem, lebo Fico vymyslel vlaky zadarmo, ale na druhú stranu si neuvedomuje to, že prečo to vymyslel pre to Slovensko. A druhá vec, nebolo riešenie zrušiť Intercity RegioJet z Bratislavy do Košíc. Len za to, že má dlhy a za to, že má plné vlaky. Nie za to, že má prázdne, ale za to, že ich má plné. Proste to nebolo riešenie. Mal nejako to riešiť iným systémom, ale on to proste nezvládal, tak radšej zrušil spoje. To bolo ako jediné riešenie a nadáva na Fica, že on za to môže, ale v skutočnosti tam tiež ide o to, že ho do toho donútili viac médiá, jak by on to chcel sám. Pretože ja tam nevidím inú možnosť, jak toto, kvôli tomu, že vlaky zadarmo sú pre tých, čo si nemôžu dovoliť cestovať bežne do školy, do práce, alebo treba z dôchodcovia na výlety, že im to uľahčí tú cestu. Ale keď sa to vezme koľkokrát, keď ideme na diaľkových spojoch, ten vlak máme zadarmo. A v tomto prípade bych radšej využil RegioJet, keď už nemám bezplatný lístok, jak Express, takže proste chápeme sa. Alebo aj Leo Express, úplne jedno, ktorého z týchto dopravcov, ktorý by jazdil. A to je jasné. Takže to nebolo riešenie a veľa ľudí takto rozmýšľalo a tým RegioJetom išli. Keď nemali voľný lístok zadarmo, tak využili zlávnený u Regia a proste ten bol mnohokrát lacnejší ako štátneho dopravcu. A keď aj nebol, tak RegioJet mal predsa menej zástavok jak štátny dopravca v rýchliku. To proste v podstate teraz rieši situáciu, že je zadarmo Express Kriváň, ale vtedy taká možnosť nebola, lebo zrušili Intercity úplne a teraz medzi tým boli, lebo však nahradzali Regio, ale teraz to je zase zrušené, takže jediná možnosť je ten Kriváň. No, ešte spätne k tomu, čomu sa v skutočnosti vyjadrujeme. A teraz som len naťahoval video naschvál na 10 minút a teraz vám musím povedať to, čo sa stalo naposledy a do čoho sa tie slniečka, herci niektorí, čo sú k tomu ešte prispätí. To som ešte nezmienil, napríklad, ja neviem, máme ten Fero Joke sympatický, ale mne sa Fero Joke nelúbi, lebo politické názory má horšie ako Richard Stanke a Richarda Stankeho bych najradšej zažaloval, keď ho počúvam. Takže v podstate týchto ja nebudem vôbec obhajovať. Ja si myslím, že mám na to jediný názor a Fero Joke není pre mňa nič iné v hlave, jak jeden obyčajný buzerant, ktorý sa vyjadruje na stranu Matoviča. Keď vidím, čo robí na svojich sociálnych sieťach a jak sa vyjadruje, to len obyčajný buzerant perverzný. Nič inšie. Nič nedosiahol. Ja som o mnoho viac za svoj život dosiahol ako on. Vybudoval som úspešný YouTube kanál, ktorý mi nezarába. Ale čo dosiahol on?
Len to, že sa priživuje v médiách, nič inšie. Ako toto ja ku svojemu životu nepotrebujem takéto veci. Tak keď je správny influencer a nie slniečko, tak by to nepotreboval ani on. Takže tomu sa vyjadrím na rovinu. A kopec ďalších takýchto slniečkárov, čo sú s nimi, ja ich ani neviem všetkých pomene a neviem, trebárs. Aj z Markízy je ich dosť, ale ako ja sa nebudem na nich všetkých vyjadrovať. Na toho Fera som si otvoril hubu, lebo ho neznášam. Napriek tomu, že ho niektorí majú radi, ale ho neznášam, je to proste idiot. Ako... Ide mi totálne dobre, ako vie urobiť dobrú srandu, ako tomu neberem chlapcovi. Ale na druhú stranu, aby sa obúval do ľudí za nejakú vec, ktorej on sám nerozumie, tak to mi príde trošku, že je to škandál, ako si dovoluje. Presne to isté, jak je Fifko. On je youtuber, ale tiež je jeden z týchto slniečkárov. A ako viete, minule som na NDTV Plus dal, že reakční youtuberi sú odpad, kde som sa práve že nevyjadroval na reakčných youtuberov, ale na Fifka. Takže proste Fifko je jeden z tých slniečkárov, ale ako si títo ľudia dovolujú útočiť do Dakloka. Do mňa trebárs, ale do mňa si moc neútočia, lebo nemám také views. Ale do Dakloka, do Sibižana a do ďalších týchto tvorcov, akože pritom ja mám pocit, že títo ľudia ani nemajú dokončené stredné vzdelanie z maturitu, nie ešte oné, možno maturitu majú akože tak, že vlastne niekomu zaplatili za to, že mohli urobiť skúšky, presne ako to spravil Matovič. Takže proste takéto veci. Neviem, či sú o tom dôkazy alebo nie, ale to hovorilo sa tu po celej Trnave, takže tomu verím. Tam seba kritiku do toho nedávam, lebo to hovorili ľudia aj čo ho poznajú, že to spravil, takže ako takéto veci proste to je strašné. A keď vidím niekde, kde aj nahrajú týchto slniečkárov, alebo dokonca aj politikov, že ak sa bavia, sú tam ožratí jak, nechcem povedať toho youtubera, ktorý sa tak ožral, ale v skutočnosti sú tam ožratí jak pán Trampolína, ešte horšie podľa mňa jak on. On síce za to podával predžalobné výzvy, že ho ľudia komentovali, ale v skutočnosti títo druhí ľudia, o ktorých teraz je reč, bývajú horšie na tom, ako bol on. To je jeden fakt, hlavne keď som videl, jak je ožratý Matovič, to už fakt nedáva zmysel. A pritom, kde na to kurník berú? V podstate hovoria ako o tom, že ak Fico rozkráda štát, ale na druhú stranu, kde od nich na to berú peniaze, keď to není, keď je to pravda. Akože toto mi nedáva logiku. No a teraz sa ideme povenovať tej slajde. Lebo táto influencerka sa na týchto ľuďoch popálila a v skutočnosti ono je to tak, že ona bola napísaná na firme svojho otca. No a keď si to uvedomím, je matka maloletého dieťaťa. To je jedna vec. Druhá vec, nechcem si vo všetkom obhajovať túto žensku, pretože zase nemyslím, že je ideálne obhajovať ženu, ktorá má skoro 3-minútovú pesničku o svojej viete čom. Nebudem to vyjadrovať na YouTube. Ale zase vyjadrenie na túto stranu ohľadom toho. Zavolá jej akože televízia alebo čo, a ona na to jednoducho odpovedala, že to je slajda. Ako, dobre, nepostavila sa moc tomu zodpovedne na prvú stranu, ale na druhú stranu musím povedať to, že človek, ktorý týmto ľuďom veril a zrazu sa to vezme, že oni sa takto postavia proti nemu, lebo jej otec predal voderady, ako ja som tam chodeval do toho outletu, vieme kde to je to pri Trnave, ten fashion outlet, celý aj tie pozemky, že štát to odkúpil za 17 miliónov, napriek tomu, že to nemalo hodnotu. Ale keď si uvedomím, či to malo alebo nie, to neriešim, pretože dobre, tak čo, kúpili to. Ale to sú veci, do ktorých sa my ľudia nemáme ani čo starať, že to štát odkúpil od nich za 17 miliónov. Proste, to sú veci, to, že tí ľudia žijú niekde v luxuse, to musíme riešiť, to nás nemá čo zaujímať do prdele. A koľky to riešia hlavne títo ľudia. No a tam už vidím satanovú energiu, ale toto nebudem riešiť v tomto videu. A zrazu
sa do nej obúvajú a tam samozrejme došli vyjadrenie, že sa obúva aj ten nevnutý Fero, Joke a tí ďalší, tak proste ja tam vidím, že to sú slniečkári proste a musia útočiť do jednej ženy, ktorá ako nepostavila sa k tomu síce na jednu stranu zodpovedne, ale na druhú stranu sa do matky maloletého dieťaťa a do niekoho, kto len je na firme napísaný a nemusí z tú vecu okrem jedného podpisu nemať nič spoločné, tak to obuli. Tak to mi príde dosť neseriózne, len aby to využili na politický účel a na to, aby ich ľudia volili. Proste ja to vyjadrím takto jednoducho, keď chcete lepšie vyjadrenie, ja vám dám do popisu video Dušana Dachloka, tam si to v kľude môžete u Dušana pozrieť. On sa na to vyjadril lepšie, čo si o tom myslí a súhlasím s tým názorom. Ale k tomu dodávam tento svoj, že je to špinavosť, aby niekoho zneužili na politický účel a proste sa môžu hanbiť. A to, čo ona vyjadrila vo svojom vyjadrení, ja normálne, aj keď ako neriešim tú osobu, ale proste súhlasím, čo povedala aj s tým, čo priala tým ľuďom, pretože proste, ako polke Slovenska zapriať, aby sa dosrali, ale ja to chápem prečo, lebo ja im prajem to isté a ešte horšie a tým ľuďom normálne prajem smrť. Lebo aj keď by som nemal, pretože, ak sa mi to dvojnásobne vracia, pretože ja im prajem jednoducho len smrť, lebo ja chcem pre Slovensko to najlepšie a myslím si, že smrť Matoviča, Hegera, Naďa a Šimečku a ďalších progresákov, Korčoga, Čaputovej a ďalší, že to len Slovensku prospeje, to našej krajine nemôže ani uškodiť, keby títo ľudia boli zrazu v hrobe. Takže ja som normálne schopný kvôli tomu podpísať aj zmluvu so satanom, ten už číha, kedy to urobím, ale neurobím to len pre jednu vec, nie som Igor. Ten už takú zmluvu podpísal a vidíte, jak to dopadlo. A pozrite, jak sa karta ešte v tomto ešte otáča, lebo Satan je dobre zradný. Tak poďme k tej veci. Oni sa vyjadrujú, jak Fico nás okráda. Dobre, konsolidácia v poriadku. Za 17 miliónov odkúpili jednu nehnuteľnosť, ktorá by nemala hodnotu. No, neriešim to. Podľa mňa je to v poriadku. Keby aj odo mňa odkúpili môj pozemok, ja by ho im kľude ponúkol štátu a dali by mi 17 miliónov, aj keď není veľký, tak som úplne šťastný človek. Aj keby mi dali viac, aj menej. Ale keby mi dali proste viac, jak si predstavujem, že za ňo dostanem, tak som úplne šťastný a neriešim, či by som bol z toho bohatý alebo nie, že peniaze by potom možno nejaké ešte hodil aj na nejakú tú charitu, takže proste by to išlo na dobrý účel, ale to není podľa mňa okrádanie, oni by sa toho outletu nezbavili, takisto jak ja sa neviem zbaviť, lebo v Hornej Krupej skapal pes, tak ja sa tam neviem zbaviť svojho jediného pozemku, ktorý tam mám, a je to stavebný pozemok, pretože nikto tam nebude chcieť stávať, aj keď sú tam inžinierské siete, všetko. Ale keby mi štát navrhol takúto cenu, ja neváham, ja im to proste predám. To je ako, to je jedno, či ide o podvod alebo nie, ale ja tam podvod nevidím proste. Keď štát chce takto ochotne pomáhať, tak nech pomáha. A je jedno, či sú tí ľudia bohatí alebo chudí. Ale keď im štát dá 17 miliónov za pozemok, ktorý by inak stál iba 1000 alebo menej, tak ja v tom nevidím problém. Proste ja vidím len v tom, že tým ľuďom pomohli zbaviť sa ťarky, nič inšie. Čo by s tým robili? Čo by robili s tým outletom ďalej? Museli to predať, hej? Takže v podstate a štát už vie, čo s tým pozemkom urobí. Takže v podstate, buď si ho nechá, buď tam prerobí outlet, ja neviem, niečo s tým štát vymyslí. To sa nechajme prekvapiť, nejaký dôvod na to mali, prečo to kúpili. Ja si toto šťastie v tej Krupej mať nebudem, to je ten problém, lebo kto by staval v Hornej Krupej niečo, keď tam skapal pes. V Dolnej dobre, ale bohužiaľ mám v Hornej pozemok a to je tak. Ale keď mi niekto chce dať 17 miliónov, tak mu ho v kľude predám, keď chce niekde tak, kde skapal pes bývať a nevadí mu dať toľko peňazí. Ja mu ho predám. A určite ešte aj stričko sa má problém zbaviť pozemku, tak ktorý je vedľa, takže môžem odporúčiť, môžete si priplatiť obidvom. Akože určite radi to predáme. Takže tak, za takú sumu. Ja určite. A on by bol sprostý, keby je ten svoj. Že? Akože.
Myslím si, že by potom hneď skočil. Bo za prvé sa toho zbavíme a za druhé tie peniaze proste... Ani mi nejde o tie peniaze, ale proste ide o to, že by som sa toho pozemku zbavila za dobrý peniaz. Takže chápeme sa a chápem túto situáciu, že takto predali ten outlet. Takže keby mne navrhol niekto takúto ponuku, ja neváham, ja to predám. Proste takisto. Ja v tom nevidím problém, to není rozkradanie našej krajiny. Len zbavili tých ľudí ťarchy, nič inšie. Ja tam mám svoj sebakritický názor. A to, že za tým, že tam je zapísaná v tej firme nejaká Ema Lacová, tak to podľa mňa nemusí nikoho zaujímať. To z toho si nerobme nič, proste je to slajda, ako ona povedala. Akože, to nebudem riešiť. A súhlasím, čo povedala v tom videu. Nech sa doserú. Ako keby aj videli toto video a chcú urobiť niečo na to, nejakú reportáž. Nemám čo o tom vyjadrovať, ja mám svoje kontakty v médiách, tak to viem kľude zastaviť, hej? Takže, sorry. To je slajda, to nebudem ani riešiť. Ako bez môjho vedomia Markíza na to reportáž neurobí, to som si istý. A Jojka takisto. A STVR, tam nemám síce kontakt, ale ja si myslím, že niekoho by tam našiel v takejto situácii. No, horšie je to z TA3, ale ani tam by to nebol problém nejako poriešiť. Bo tam tiež tuším mám jeden kontakt. Jediný, na ktorý by som sa mohol obrátiť. No, a čo sa týka českých televízií, tak tam to ani nemusím riešiť. Tí to dávať Adam nebudú, tak sú to kokotinu. Toto je úplne píčovina, no. Dušan, dobrý názor, cením. A čo sa týka, že mala odvahu toto vyjadriť, tiež cením. A ja len to môžem dodať toľko, že keď toto títo politici robia, ešte aj herci a one sa k tomu pridávajú, to je proste propaganda a slajda. Takže v skutočnosti, ja len k tomu toľko, že budem voliť Fica zase v ďalších voľbách. A voľte ho aj vy, lebo toto nemá zmysel voliť nejakých šašov, to proste... Kam by sme len s našim Slovenskom dospeli? Voľme Fica, voľme Pelého a tých debilov nechajme. Konečne, keď bude dobrá koalícia, dostane do basy, lebo tam len patria. A pritom sú dôkazy, ale nemôžu to riešiť, majú zviazané ruky dneska policajti, lebo tak si bývalá vláda nadstavila zákony. Sú dôkazy, ako okradli našu krajinu títo ľudia. Takže viac sa už k tomu nevyjadrujem. Ako Fico oproti ním ukradol len jednu veľkú nulu. Takže, ale čo nakradol Matovič, čo nakradol Heger, čo nakradol Naď, ešte aj Zelenský tu kradol na Slovensku. Ale kto mu v tom pomohol? Samozrejme Naď. Takže, prečo sa Naď trase, že skončí v base? Tak tie dôkazy sú úplne že jasné. Inak by sa netriasol. Len Fico není on, že by ho hneď zavrel. Ale verím tomu, že príde na psa mráz, ako sa vraví. Takže tak. A už sa k tomu nebudem vyjadrovať zatiaľ. Ďalšieho pol roka ako vždy. To je všetko. Snad dúfam, že sa vám moje polhodinové video o slajde ľúbilo. Aj môj názor na tú celú situáciu. Bohužiaľ, tej Lacovej mi je v skutočnosti na jednu stranu ľúto a na druhú stranu sa mohla k tomu postaviť aj zodpovednejšie a dospelácky. Čo sa týka Dakloka, dobrý názor a ostatní, čo si o tom myslia, nech sa doserú. Takže čus do ďalšieho videa, čus.